tvorivé písanie. To, čo je to tvorivosť, čo to je byť tvorivý, to sme si minule tak ako tak povedali, vysvetlili. Všetci cítime, že vieme asi, čo to znamená bez nejakých definícií. A teraz si povieme, čo to je písanie. Písanie poznáte dôverne zo školy, píšete písomky, diktáty, príklady, úlohy domáce, ale písanie je vlastne zanechávanie stopy. Keď ste ešte neboli deti, keď ste nevedeli dokonca písať, tak ste čmárali. A už tam bola tá túžba, že zobrať niečo, to mohla byť krieda, fixka, pastelka, klinec, alebo iba prst do piesku a jednoducho zanechať po sebe nejakú stopu. Potom ste zistili, že ľudia píšu už písmenka, nejaké abecedu, celé slova, celé vety, listy, dokonca píšete aj palčekmi na smartfónoch a mobiloch alebo na klávesnici, takže to všetko je písanie. Tvorivé písanie znamená, že chceme vytvoriť niečo také akoby umelecké, že nejaký príbeh alebo nejaký román dokonca, alebo poviedku, alebo básničku, alebo možno aj nejaký status, alebo nejaký blog, alebo v škole sloh, nejakú esej. Čiže tvorivé písanie nie je napísanie si zoznamu, že čo máme kúpiť v obchode, alebo že čo mám vybaviť pre rodinu, alebo čo mám upratať v detskej izbe, alebo aké chcem hry a aplikácie pod stromček. Tvorivé písanie je práve písanie takýchto umeleckých textov. Aj ja, aj vy sme mali takú vlastnosť, že hneď chceme začať niečo veľkolepé, nejaký veľký celok, nejakých 200 strán, alebo aspoň nejakú dlhú báseň. My sa tu budeme trošku krotiť a budeme v tomto tvorivom písaní začínať úplne od abecedy, čiže od A, a naša abeceda sa teší na vás v budúcom videjku.